Slovensko sa stalo jedným z cieľov exkurzie študentov manažerského portfólia z Košického GTAčka. Študenti si prezreli historické centrum, mestský hrad, múzeum mincí, starú i novú raziareň. Ani neskore popoludnejšie hodiny, či mierna únava nepokazujú Študenti navštívili mincovňu, kde si prezreli expozíciu starej a novej raziarne. Pre magazín Exkurzia z Kremnice Peter Hospodár. Práve teraz sa nachádzame na vyhľadkovej veži v Kremnici. Pre magazín Exkurzia Radoslav Gregor Varga. Práve sme skončili exkurziu po kostole svätej Kataríny. Boli sme v Kostnici a práve sa nachádzame v severnej veži, ktorá slúžila ako Kostol svätej Kataríny stojí v strede areálu a ide o dominantný gotický kostol s negotickým interiérom. Na bočnom oltári je umiestnená socha Madony z prelom 15. a 16. storočia. V zadnej časti lože sa nachádzajú 3 drevené gotické plastiky svetíc. Pri komplexnej rekonštrukcii hradného areálu bol v kostole tej Kataríny instalovaný orgán mimoriadnej kvality. Pravidelne sa tu konajú koncerty popredných domácich a zahraničných orgánových virtuózov. Dobrú akustiku kostola. Pre magazín Exkurzia z Kremnice, Michala Jakubíková a Katka Matešová. Zaberáme sa vám z geografického stredu Európy a je tu veľmi teplé. Musí mať svoje miesto aj Slovensko. A Slovensko si uplatňuje nárok na svoj geografický stred Európy. Ten leží v kostole svätého Jána v obci Krahule, neďaleko od Kremnice. A to je tento šuter. Nie, to je tam vedľa. Pre magazín Exkurzia z Prahu, Michala Jakubíková a Katka Matešová. Tu je Klopačka, Báne, proste to je danské mesto, ale čo si všetko aj tu je. Všetko si povieme hore. To je ukážem. A čo to nazýva? Hore je, ako dobre vidíš, Pána Mária na taká miláčku a však. Náročný deň ukončili študenti nášho Bansko-Števnickej knihovne Klopačka. Pomocou tých najrôznejších druhov čajov, káv a menších koktejlov si každý prišiel na svoje. Ste nespokojní? Máte problémy? Pridajte sa do našej novej spoločnosti Sestry Marjany. Prihováme sa vám z bane, ktorá sa nachádza v Hondrušoch-Hamroch. A volá sa Baňa všech svätých. Na začiatku prejsť asi 17 km ísť. To bola jedna chodba, ktorá v podstate pretínala tieto rôzne báne, takže tých východov bolo viac, aby sa už dostali. Ale bola to vlastne jedna chodba. Spôsob razenia bol, dá sa povedať, len také dva spôsoby na tejto bani sa používali. Prvý bol, tamto vidíte tú kresanicu, to je tým sekáčom a kladivom, čiže... Pre magazín Exkurzia Katka Matešová, Michala Jakubíková. Práve sme absolvovali návštevu štôlnych svätých, kde sme mali možnosť zažiť pravú atmosféru banického remesla. Tie spôsoby razenia, vlastných diel dobývania, želieskom a kladívkom. Pre magazín Exkurzia z Hodruše Monika Hudáková. Máme vám aktuálnu reportáž z Hodruše Hamroch. Takže moje pocity, aj po 5 minútach mi ešte stále strašná zima, ale bola to veľká zábava.
Teším sa, keď pojem k moru. Že moje pocity sú asi také, že mi je stále strašná kosa a vôbec som skoro ja nerižovala, všetko sa mňa zrevoltanujú. Úplne úžasný lyž, živote si nebola pomyslela, že ja raz budem niekedy na Slovensku lyžovať na to. Výborné pocity, pretože ja mám aj je mi zima, teda už mi je teplo. Asi toľko. Pre magazín Exkurzia z Podruše Svätého Sporu.